Ahojte, krásne vás pozdravujem pri sledovaní videomagazínu Trinitas. Moje meno je Lucia a teším sa, čo dnes uvidíme. V tejto časti vám niečo viac o sebe povie náš pán kaplán Štefán. Tak poďme na to. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Narodil som sa v malebnej dedinke v Novej Ľubovni, ktorá je takou väčšou dedinou, lebo máme cez 3000 obyvateľov. Tam som zažil celé svoje detstvo, tam som aj prijímal sviatosti, takže kostol v Novej Ľubovni je mi veľmi blízky. A v tom kostole som viac menej ako keby vyrastal. Bol to čas, kedy som sa učil ministrovať, kedy som sa učil na orgáne v tom kostole, kedy som tam zažíval život s Bohom, život aj v takom počiatočnom povolaní, kedy som sa rozvíjal a potom už aj ako bohoslovec, tak celý ten čas som zažíval práve v tom kostole v Novej Ľubovni. Tak preto Nová Ľubovňa je mi veľmi srdcu blízka. Malebná obec, goráľská obec so svojou goráľskou tradíciou. A v Novej Ľubovni je aj celá moja rodina. Môj otec aj mama pochádzajú z Novej Ľubovni. Mám staršieho brata, ktorý tiež býva teraz s rodičmi v Novej Ľubovni. Takže preto Nová Ľubovňa je mi veľmi srdcu blízka. Moje rodisko, ale aj miesto, kde som vyrastal, miesto, kde som zažil detstvo, mladosť a kde som zažil aj časy ako bohoslovec. A potom si tak teraz spomínam na svoju primičnú svätú omšu pred 4 rokmi, kedy som sa stal už kňazom a kedy som slávil v tom kostole svätú omšu prvýkrát. Tam, kde stál pán farár, predtým mal pán kaplán, potom som sa tam postavil ja a som slúžil svätú omšu. Bol to úžasný moment, dodnes si na neho spomínam. Držať v rukách živého Krista, to je úžasná vec. Potom prišiel teda čas po základnej škole, kedy som išiel na strednú školu a bol problém s výberom strednej školy. Chcel som ísť na cirkevné gymnázium do Starej Ľubovni, ale rodičia ma prehovorili, aby som si vybral nejakú odbornú školu. A tak som chcel pomáhať ľuďom a to, čo mi bolo srdcu blízke, také zaujímavé pre mňa, fascinujúce, bolo práve zdravotníctvo, že by som bol masérom. A tak som sa rozhodol študovať za maséra. Vyštudoval som v Levoči. Ten čas pre mňa bol zaujímavý aj tým, že som bol na internáte cez týždeň. Zažil som taký trošku internátny život. Zažil som mladých z takej inej strany. Mladých, ktorí už až tak nechodili do kostola, čo dovtedy som až tak nezažíval veľmi. Takže bola to pre mňa taká výzva, zažiť aj čosi iné a trošku ich aj pritiahnuť ku Pánu Bohu. Nebolo to jednoduché, ale snažil som sa aj vtedy byť takým svedkom viery. A ten čas bol úžasný v tom, že som sa učil spoznávať Pána Boha práve aj v týchto ľuďoch. Stretával som aj ľudí so zdravotným postihnutím, ktorí boli nevidiaci, ktorí nevideli to, čo vidíme my, nevnímali tú krásu toho sveta, ktorý vidíme my, ale boli nevidiaci a pre nich bolo veľmi náročné sa napríklad aj orientovať, aj v Levoči. A veľakrát sme im museli pomáhať. Čiže bola to aj pre nás taká škola učiť sa vnímať ľudí, ktorí majú aj nejaké postihnutie, ktorí nie sú zdraví, ktorí majú nejaký problém v živote. Veľmi rád som chodieval v Levoči na Mariánsku horu. Odkedy som si zašiel, keď bolo teplejšie, peši na Mariánsku horu, pozdraviť Pannu Máriu, modliť sa aj za svoje povolanie do kňazstva. Chodíval som pravidelne ku minoritom, ktorí pôsobia v Levoči. Hrával som tam na orgáne, pozvala ma raz učiteľka, aby som išiel hrať, ešte keď som bol prvák, že nemajú organistu, tak som išiel a odtedy som zostal a hral som tam na orgáne. A bol to pre mňa tiež zaujímavá skúsenosť s nimi. Zvažoval som potom aj istý čas rehoľné povolanie, ale vďaka duchovným vodcom, ktorí ma viedli, tak som potom išiel do diecézneho seminára. A potom, čo som zmaturoval teda, podal som jedinú prihlášku a to do seminára, lebo som od detstva chcel byť kňazom a túžil som potom. Tak ma prijali do seminára a začal sa život intenzívnejší s Bohom, život v modlitbe, život v rozjímaní, ale aj život v takom inom poňatí. Zrazu ste vyňatí z toho bežného života a zavretí v úvodzovkách do seminára, kedy prežívame čas s Pánom Bohom, kedy sa modlíme, rozjímame, snažíme sa upevňovať svoje povolanie.
A toto bolo čas veľmi požehnaný. A po 5 rokoch čas sa dovršil na diakonskú vysviacku a vysvetili nás za diakonov. Môjim prvým pôsobiskom diakona bol Ružomberok. Bol úžasný čas v Ružomberku, trošku taký lenivší, že som až tak nemal tam veľa situácií, ako tu napríklad pohreby, sobáše, krsty, lebo som si vybral také 2 týždne, ktoré tieto sviatosti ako si nemali, čiže som ani nepochovával veľmi, ani nezosobášil som tam nikoho, napríklad v Ružomberku. Pokrstil som ale také 1-4-ročné dievčatko, ktoré si dnes pamätám a ktoré mám tak pred očami. To bolo pekné, lebo to bola moja prvá skúsenosť pokrstiť a už hneď 4-ročné dieťa. Takže na ten krst si pamätám dodnes z Ružomberka ako diakon. A potom tá diakonská prax, viac som kázal, kapláni sa tešili, keď som išiel s nimi, že som kázal im na svätých omšiach. Takže bola to taká skúsenosť naučiť sa prihovárať ľuďom, čo mne Boh hovorí, aby som sprostredkoval aj druhým. A samozrejme bol to život aj rozjímavý, že som rozjímal nad tým, čo Boh mi hovorí, čo mi ponúka, čím si ma ďalej formuje, čo chce odo mňa ďalej v živote a podobne. Mojím prvým pôsobiskom po kňazskej vysviacke a primíciách sa stala Spišská Nová Ves. Situácia ale bola všelijaká, nakoľko však si všetci pamätáme pred 4 rokmi, že bola korona a ja som bol vysvetený práve počas korony. Teda aj keď som nastúpil na pôsobisko do Spišskej Novej Vsi, tak nebolo to také tradičné, že by nejakým spôsobom som sa dal do systému, ktorý fungoval, ale bol to systém koronový, kedy sme nevedeli čo a ako. Nevedeli sme, či môžeme tieto a tieto akcie robiť, či môžem to a to robiť, či sa môžem venovať ministrantom alebo deťom a podobne. Začal som aj učiť na štátnom gymnáziu Spišskej Novej Vsi náboženstvo, ale trval to len istý čas, september, október a potom však nastala dištančná forma vyučovania, čiže potom som nevyučoval a potom aj tá pastorácia sa veľmi zúžila len na tú základnú pastoráciu. Ale čo bol pre mňa taký najväčší moment a taký aj zároveň najťažší moment bola nemocnica v Spišskej Novej Vsi a covidové oddelenie, kedy sme chodívali k ľuďom, ktorí ležali na covidovom oddelení. Teda, keďže nemali kontakt s rodinou, my sme boli niekedy jediní tí, ktorí prišli zvonku. Boli tam sestričky, boli tam lekári, ale nikto viacej, rodina nemohla ísť tam. Takže my sme boli tí, ktorí sme chodívali k týmto pacientom, ktorí trpeli na COVID a snažili sme sa im sprostredkovať nielen Krista, ale aj tú takú ľudskú rovinu, že sme sa s nimi porozprávali, ako sa majú, ako to prežívajú, ako to zvládajú. Náročné to bolo v tom, že sme boli v tých skafandroch, že sme boli celý v bielom oblečení a ťažko sa v tom dýchalo a zároveň aj bolo v tom strašne horúco. Takže stráviť v tom hodinu, 2, 3, 4 nebolo jednoduché, ale bola to zaujímavá pastorácia. Veľa som si uvedomil pri tom, že človek nemá takú možnosť možno zažiť človeka, ktorý trpí, ktorý takto vážne trpí a možno o týždeň, možno o 2 zomrie, možno už v ten deň, na druhý deň. A ja som ten posledný možno, ktorý je pri ňom, ktorý sa s ním rozpráva, ktorý mu môže trošku sprostredkovať tú blízkosť druhého človeka a o to viac ešte Eucharistiu samotného Ježiša. Čiže toto bola zaujímavá skúsenosť pre mňa, pastorácia počas covidu. Potom už covid trošku ustal, dostali sme sa do situácie, kedy sa trošku situácia ustalila a potom som dostal dekret do okoličného ako kaplán. Tam som strávil 2 roky. Moja prvá reakcia, keď som videl faru, ktorá je z 18. storočia, je to starý františkánsky kláštor, trošku zimná, trošku vlhká, tak
netváril som sa až tak nadšene, ale prijal som to ako Božiu vôľu, keď ma tu otec biskup poslal. A zároveň som rozmýšľal, čo pane, čo tu žiadaš odo mňa, čo chceš, kde bude moje pôsobisko. Čo pán farár hovorí, snažil som sa zachytiť vanutie ducha, že kde Duch Svätý chce, aby som išiel. A čo mám robiť v tejto farnosti. A veľmi rýchlo mi to ukázal práve tým, že som sa dostal na školu a začal som učiť na škole a videl som, že tie deti nepoznajú vôbec Pána Boha, že tie deti nie sú vedené ku viere. A ja som niekedy bol asi jediný ten, kto im vôbec o viere hovoril. Že oni vôbec nezažívali tú takú bežný život kresťana. Nechodívali do kostola mnohí, ani v nedeľu. A nie je to ešte cez týždeň. Čiže toto bola výzva pre mňa vôbec im sprostredkovať Krista taký, aký je. Boha milosrdného, Boha láskavého, lebo vnímali ho všelijako, len nie taký, aký naozaj Boh je. A to bolo smutné. Preto toto bola moja výzva, čo som videl, že tam ma asi Boh žiada. Tam chce Boh, aby som išiel. A nebola to jedna škola, na ktorú som chodil, neboli to dve, ale bolo ich nakoniec 6 škôl, kde som učil náboženstvo. Bolo to trošku časovo náročnejšie. Jedna z nich bola dokonca aj škola, kde navštevovali túto školu len čisto cigáni. Čiže o to viac ma to stalo aj energie sa im prihovoriť, keďže vôbec nemali záujem o Pána Boha, o vieru. Ale videl som to ako Božiu vôľu, ako to, čo odo mňa Boh žiada a znova ako to, čo chce Boh, aby si ma formoval na ceste ďalej za ním. A tam som strávil krásne 2 roky. Veľmi rád na to spomínam. V okoličnom som chcel prispieť aj ja nejakým spôsobom do oprav kostola, keďže tam prebieha generálna oprava kostola. Tak som sa rozhodol, že čo iné môžem opraviť ako orgán. A zavolal som jedného majstra, ktorý mi v tom pomáhal, ktorý ma učil, akým spôsobom vyberať píšťaly, ako ich čistiť, ako pracovať s orgánom a všetky veci okolo orgánu mi ukázal. Takže som strávil doslova celé prázdniny, keď som už nechodil do školy, celé prázdniny som strávil na tom orgáne a podarilo sa nám opraviť jednu skriňu, môžete si ináč nájsť na stránke farnosti okoličné, to video, kde pán farár potom spravil o oprave orgánu, celé video. Takže to ma teší, že takýmto spôsobom som aspoň mohol prispieť do opravy kostola. Že som aj ja mal nejaký ten podiel na tej oprave, aj keď som nemusel, ale chcel som prispieť niečím. A ten orgán ma tiež učil tomu, že kedysi majster Finkler, ktorý postavil ten orgán pred 200 rokmi, urobil to vlastnoručne bez nejakých moderných prostriedkov, bez moderných strojov. A urobil to preto, lebo miloval Pána Boha. Miloval hudbu a tú hudbu chcel použiť, aby druhých priťahoval ku Pánu Bohu. Tak to ma učilo práve tomu, že veď aj cez hudbu sa dá ľudí pritiahnuť k Bohu. Aj cez hudbu dokážeme evangelizovať, aj cez hudbu dokážeme mnohé veci ponúknuť človeku. A to som sa snažil potom aj deťom sprostredkovať, keď som ich brával k tomu orgánu a keď som im ukazoval mnohé veci, tak ich to fascinovalo. A o to viac, že orgánová hudba dokáže viac ľudí pritiahnuť k Bohu, lebo nás tak povznáša nášho ducha k nemu. Čiže preto aj tá hudba je dôležitá aj v tomto zmysle, že môžeme evangelizovať cez hudbu a povznášať ľudí k Bohu. K tomu vás pozývam, aby ste v kostole spievali, aby ste nestali len tak v kostole alebo nesedeli. Môžete samozrejme si to aj vychutnávať týmto spôsobom, modlitba v tichu, ale krajšie bolo, keby sme sa zapojili spoločne do spevu. Takže vás pozývam viac spievať v kostole. Na Božiu slávu.
No a po 2 rokoch v Okoličnom som dostal dekret tu, do Tvrdošína. Znova, nová výzva pre mňa, čo Páne Bože žiadaš odo mňa tu v Tvrdošíne, kde je moje miesto, kde si ho mám nájsť, čo mám robiť pre našich veriacich, ktorých si zveril mi na určitý čas. Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they bleed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement, keep on moving though the water stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. In my job, you crazy, but don't let it face you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down, So when negativity surrounds. One day this all will change, treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day. A našiel som sa pri deťoch, našiel som sa pri mladých, ale to neznamená teraz, že odpisujem ostatných. Nie. Skôr cítim, že Boh ma kdesi ťahá k deťom, ku mladým a chcem sa im dať do služby, chcem im pomôcť ku Pánu Bohu. A keď si ma potiahne aj ku starším, jasné, že sa mu nechám potiahnuť, ale dôležité, aby sme nasmerovali sa na Krista, aby sme kráčali spolu k Ježišovi. Vtedy budeme my kňazmi, naozaj kňazmi, keď budeme ťahať ľudí k Bohu, nie od Pána Boha, ale ku Pánu Bohu. A niekedy musíme byť aj taký možno trošku tvrdší, lebo to, čo som vravel na začiatku, že Pán Boh v seminári si ma formoval, niekedy práve tak tvrdšie, aby som sa dokázal aj ja sám zmeniť, aby som dokázal aj ja sa lepšie prispôsobiť a pripodobniť tomu, čo robím, ako úlohe kňaza. Takže nechať sa mu dať formovať, aj keď je to náročné, ale dôležité a podstatné.
aby sme došli do neba. Tam je náš cieľ, tam máme smerovať. Keď sa modlívame breviár, tak máme tam nejaké 3 žalmy vybraté. A žalmy sú veľmi pekné, veľa krásnych citátov pochádza práve zo žalmov, lebo nás dokážu inšpirovať. A nedávno, keď som sa modlil modlitbu cez deň, tak som sa zastavil pri slovách: a čo idú okolo, nezavolajú, Pán vás požehnaj, žehnáme vás v mene Pánovom. Dnes som si spomenul na zvyk u nás na dedine, keď ľudia idú okolo druhého človeka a ten človek niečo robí, tak sa mu pozdravia: Pán Boh pomáhaj. A to je presne z tohto žalmu vybraté, že chcú takýmto spôsobom ako keby povedať tomu človeku, že modlím sa za vás, žehnám vám. A tomu vás pozbudzujem, aby sme to robili. Neraz, keď stretneme druhého človeka, ktorý niečo robí, máme problém sa mu vôbec pozdraviť. A keď už, tak sa mu pozdravím, dobrý deň, a nie pochválený Ježiš Kristus. Pozbudzujem nás, aby sme možno aj takýmto spôsobom vyprosovali druhému Božie požehnanie, keď povieme: Pán Boh pomáhaj, Pán vás požehnaj. Aké by to bolo úžasné, keby sme sa takýmto spôsobom žehnali navzájom a nezávideli si, ale naopak žehnali jeden druhému. Preto aj tento citát je môjim obľúbeným. Alebo potom zo 139. žalmu: Pane, Ty ma skúmaš a vieš o mne všetko, Ty vieš, či sedím a či stojím. Alebo potom z môjho premyšľného obrázka, kedy som mal z listu Hebrejom, vybraný citát o kňazovi. Veľkňaz je ten, ktorý je vybratý spomedzi ľudu, aby bol ustanovený pre ľudí a aby prinášal obety za hriechy ľudu. To bol tiež jeden z mojich obľúbených citátov. Kto je vlastne kňaz? Definícia kňaza. Je ten, ktorý prináša obety za ľudí, za hriechy ľudu. Keďže chystáme birmovku, ešte čo si pre birmovancov. Mojím birmovným patronom je svätý Martin z Tours. Keď som rozmýšľal, koho si beriem za birmovného patrona, tak jeho život bol pre mňa oslovujúci práve v tom skutku, ktorý urobil, že sa podelil s tým, čo mal. Daroval polovicu svojho plášťa chudákovi, ktorého náhle stretol na ulici. To je zaujímavá vec, nakoľko on bol však rímsky vojak a teda aj dôstojník, a on daroval niečo zo seba, niečo zo svojho. A učiť sa podeliť, učiť sa vedieť dať niečo zo svojho, to by nás malo vystihovať. Ľudovo tomu povieme čnosť štedrosti. Vedieť byť štedrý k druhým ľuďom. A toto ma práve inšpirovalo, aby som si vybral toho patróna. A zároveň aj to, že stal sa kňazom, stal sa biskupom, jeho život obrátenia z pohána sa stal kresťan a potom obhajoval vieru a dokonca aj pokrstil svoju mamu. Jeho život je zaujímavý, ale toto ma najviac fascinovalo práve na tom, že bol štedrým človekom, že sa vedel podeliť. Aj napriek tomu, že ešte bol len pohánom, že ešte nebol kresťanom, až potom neskôr sa obrátil a stal sa kresťanom, dal sa pokrstiť. Ja veľmi rád vo svojom voľnom čase si zájdem do kostola a zahrám si na orgáne. Veľmi rád mám aj knihy, aj keď nie stále mám na nich čas, ale snažím sa aspoň stránku denne prečítať nejakej knihy a tým sa aj vzdelávať. Samozrejme aj čítanie Svätého písma, to dúfam aj nemusím spomínať. A je to už samozrejme súčasťou života kňaza, ale tá kniha je veľmi dôležitá, lebo nás kdesi tak aj prehlbuje vo vzťahu s Bohom alebo vo vzťahu s ľuďmi. Vzdelávame sa cez knihy. Čiže rád si čítam aj nejakú knihu. A potom rád zajdem na bicykel a pošportujem, aj keď to na mňa až tak nevyzerá, ale snažím sa aj takýmto spôsobom seba udržávať v akej takej kondícii. A potom sú to rôzne iné stretnutia, kedy však mladí vedia, že si zahráme na fare aj nejakú tú hru, alebo trávime čas spolu pri dobrej večeri alebo čomkoľvek. Čiže čas kňaza, to je čas, ktorý je v prvom rade venovaný Pánu Bohu, jeho veriacim, a potom, keď vyjde čas, tak aj sebe samému. Ale je dôležitý aj taký vlastný reštart, kedy potrebujeme aj my vypnúť. Takže možno niekedy nás nestretnete práve v ten deň vo farnosti, lebo možno niekde vypíname akurát, že si zájdeme niekam dať si dobrú večeru, alebo ideme na výlet, alebo ideme na púť. Boli sme zo párkrát už v Čenstochovej, Bialsko-Bialej, alebo išli sme aj na púť s vami, či do Litmanovej Ľutiny. S mládežou som bol na Budkove, bol som v Beckove. Takže toto je čas, kedy aj ja trošku načerpám a kedy trošku aj vypnem od takého bežného ruchu a načerpám aj duchovnej posily. Či zo stretnutia s Bohom, alebo zo stretnutia s ľuďmi, s ktorými som. Z tých kníh, ktoré som spomínal, že mám rád,
tak samozrejme okrem Svätého písma. Je to práve Ježiš Nazarecký, ktorý túto knihu napísal Benedikt XVI. Začal ju písať ešte ako kardinál a potom ako pápež ju dokončil. Je veľmi zaujímavá, aj keď niekedy možno ťažšie písaná, ale veľmi zaujímavá práve tým, že Benedikt tam dáva svoj pohľad na Ježišov život. Ako keby také svoje rozjímania, aj zároveň niekedy dáva také otázky. Vyvoláva otázky, ktoré nútia hľadať odpoveď. A to je dobré. Že niekedy potrebujeme si tak vyvolať otázky umelo, lebo potrebujeme hľadať odpovede na ne. A to je dôležité, že nás to núti hľadať, núti skúmať, núti poznávať. A po Bohu žízni moja duša. To máme poznávať, Pána Boha. Samozrejme, aj niekedy, keď vyjde čas, tak si pozriem film. A tie dlhšie filmy sledujem niekedy aj na 10 krát, kedy si tak postupne poprerušujem a sa vraciam k ním. Preto spomínam dlhšie, lebo môjim obľúbeným filmom je Don Bosco. Aj on je môj obľúbený patron a svetec. V tom zmysle, že mal veľkú záľubu a celú svoju pastoráciu venoval mládeži. Zameral na ňu svoj život a to sa potom prejavilo v tom, že má mnohých nasledovníkov, ktorých oslovil, ktorých priviedol ku Pánu Bohu. Čiže preto Don Bosco veľmi rád sledujem tento film a už som ho videl si možno 10 krát a nemám problém si ho pozrieť znova, lebo ma veľmi inšpiruje v mojej pastoračnej službe ako kňaza. Je to úžasné prekvapenie. To ty si povedal, že oratórium bez hudby je ako telo bez duše, či nie? Áno, a hneď začneme aj cvičiť. Zavolaj chlapcov. Nevravte mi, že viete hrať aj na tomto. To musíš posúdiť sám. Posuň sa. Poďte! Oh. Do rytmu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. To oľutuješ, páterko. Počkaj chvíľu. Rastio! Drž! Poď, Rastio! Poď, Rastio, poď! Poď, Rastio, nezámbiť sa. Drž! Poď! Nemaj ruky. Exorcizmus zrobil. Čo štartuje? Nemáte sveté dôvody? Vychádza z lídu? To nie je môj. Zatlačte. Baby, fakt máš chodit to. To bola pecka. Čo poviete? Toľko nových informácií aj pre mňa. Ale keby sa náhodou niekomu málilo, tak poďme sa ešte spýtať jeho rodičov. Nech nám povedia už naozaj absolútne všetko. Poďme na to. Že vlastne už ste aj vy ho spoznali, čo je zač. Aká je povaha. Je to naše druhé dieťa. Samozrejme sme chceli súrodenca pre jeho staršieho brata Petra. No, tak tajne sme dúfali, že to bude Zuzanka, ale aj Štievko. Ale nebola Zuzanka, takže je to Štievko. On od malička sa aj motal zo všeličoho, si spravil kalich, alebo zo šálu si spravil
No, keď teraz... Čo to tedy boli? Neviem, ako sa to volá už. Majstrovstvo sveta? Či áno, čo to bolo? Ten šál Slovensko a Štívko samozrejme s ním slúžil svätú omšu. Takže... To oplatky nám dával ako sväté príjmenie? Telo Kristovo. Takže nejak sme s tým žili, len sme to tak brali, no tak vedie malé dieťa, veď z toho vyrastie, no ale... Rastie stále. Nevyrástol. No a tak si postupne sme sa snažili rozvíjať talenty, ktoré mali naše deti. Staršieho brat je skôr tak technicky by som povedala zdatný, tak aj tam smerovali jeho zaľuby, aj smerujú. No a Števko zase iným smerom. Čiže to hranie, spievanie, toho viac zaujímalo. Tak viac menej aj tá cesta sa oberala aj na tú hudobnú, sme ho prihlásili. Vlastne viac menej starší brat chodil dlhšie ako Števko a menej, áno, aj menej hraje, ale tak samozrejme, ako hovorím, on mal iné záľuby. Takže aj náš harmonogram potom sa musel tak rozvíjať, aby stíhal aj hudobnú, aj ten spev. A stíhal to, no, vedel zahrať myslím, že už od 6. triedy. Potom mu dovolil pán, už je nebohý, pán kaplan Liška. 6. No. Neskôr ešte? Aj skôr? Myslím, no teraz neviem, myslím, ale že 6. No. Viem, že prvé jeho hranie na orgáne, že otco, pôjdeš tam so mnou? Pôjdem. Na rannú omšu. Na rannú svätú omšu. Lebo na večer si ešte netrúfol. Bolo viacej ľudí. No. Takže, no a samozrejme bol taký šibal. Chodil, tak boli zvyknutí, že aj do školy na bicykli, aj proste hoci kde, tak to bolo rýchlejšie. No a spravil defekt na svojom bicykli. Zobral si môj bicykel. Spravil defekt aj na mojom. Tak zobral si aj otcov, len už potom otcovi chýbal, tak bolo treba tie defekty opraviť. Samozrejme, jemu to nešlo, tak išiel za otcom, že teda opravia tie defekty. Áno, opravíme, poď so mnou, ideme opravovať. No a otcom mu hovorí, Števko, pozri sa, veď opraviť defekt nie je vôbec ťažké, pozri sa. Tak vieš pekne zahrať na orgáne a defekt nevieš opraviť. A Števko mu povedal, ale ocko, ale hrať na orgáne tiež nie je ťažké a ty nevieš hrať. Takže tak sa vedel vynájsť stále tak priateľsky a proste z toho, že to treba nevie. Takže také všelijaké zažitky s ním máme, alebo pán farár mu ponúkol rozdávanie katolických novín u nás v Novej Ľubovni. Tak kým bol na základnej škole, tak ešte ich rozdával. To prišli tak v stredu večer, bolo treba ísť pre ne a do piatka ich porozdávať. To stačilo po škole do schránky ľuďom, tak nebol to problém, len potom sa stalo to, že išiel na strednú školu a kto bude rozdávať tie katolické noviny? No mamka, tak mamka ich porozdávala. A ako som tak rozdávala vo štvrtok, pozerám, náš bicykel pred kostolom stojí. Števko, kde máš bicykel? Ticho v telefóne. No, naposledy som bol na pobožnosti hrať, čiže v nedeľu, ako odohral pobožnosť, náš bicykel tam do štvrtka stál, kým som... možno by ho počkal do piatka, kým príde z Levoče. Takže by ho priniesol domov. Zabúdal, hoci čo, dažníky, to bolo bežné, že sme nemali doma dažníky a také, ale to sú také milé, to už sme... No však stalo sa, že som mali aj cudzí doma. A potom sme mali zrazu, áno, lebo nemal, tak potom pán farár mu podal, aby ho nespršalo, takže už sme zrazu mali nejaké iné dažníky. Tak dobre. A ešte taký jeden milý tiež zažitok si pamätám, keď bol na nejakom stredku animátorov, myslím, že v Spišskej Bele, alebo neviem presne, kde to bolo. A zrazu, to bola taká víkendovka, čiže bol na tej víkendovke a zrazu u nás zazvonil v sobotu niekto a posielam koláče aj vínko, že zo svadby, že Števko nám zahral. A Števko vám nemohol hrať, lebo on nie je doma. Áno, veď teraz sme mali soba, Števko nám hral, tak proste mu posielame. Ale náš Števko nie je doma. Tí koláče asi inému kantorovi patria, organistovi patria, nie nášmu. Nie, to tu Števkovi. Volám Števko, tak koláče tu došli, ale tak ja neviem, skáde tie koláče. Mamka, ja som bol, prišiel po mňa pán farár, lebo nemal kto hrať a už som naspäť. Čiže ani doma nebol, odohral, takže sme si pochutnali. Takže aj také zažitky máme s ním. A fakt len také viac milé.
Aj keď prišiel z Levoče domov, zahral na harmonike, proste bol ho plný dom. Plný dom. Aj keď špinavého prádla, proste hoci čoho, čo proste ho pripomínalo, ale tá iskra, tá charizma jeho, to bola hneď. A o tej návšteve nechceš povedať? Z kapituly, čo prišli? No, prišiel o ničom sme nevedeli. Áno, asi. Veď asi ten mikrobus prišiel s nimi, nie? Ten ich špirituál, alebo neviem presne, kto to s nimi tam vtedy bol. A to len zazvonilo sa a zrazu čierni chlapi, asi 4 na dvore. No, tak toto je to. A Božtiekovi sa to stalo. A jeho hneď? Kde je to? On už... A proste všetky možné myšlienky, čo sa mohlo stať. To bolo pár sekúnd. Hej, a to bolo len fakt, že len zlomok a zrazu spoza domu. Aj, mami! Dobre, no tak proste nás prekvapilo, áno, že mali nejaký taký výlet, že prišli k nám, áno, nečakane. Ale aj ten strach, že skutočne, že my prišli niečo oznámiť. Takže bola malá výčitka, že prečo nedal si vedieť, prečo keď príde 6 chlapov, aspoň dačo ponúknuť, nie? Chlapov. Alebo niekedy je prekvapenie také, že by sme neboli doma zase, hej, že zase by oni boli prekvapení. Že... Má odpoveď bola aká? Ani už neviem. Nevieš? Ale mama, ty by si len stresovala, prestaň. Teraz tu. Taký dobrý z toho pocit máme, že kde prídeme, všetci sú priateľskí ako, hej, k nemu. Že je tak aj dobre prijatý, aj no, Poteší. Že môžeme byť hrdí na ňo aspoň. Myslím, že môžeme byť. Ako on povedal, ale aktívny je na môj vkus až, no má to asi v sebe dar. Snáď mu to vydrží, lebo potom už človek časom sa aj unaví, no, ale zase keď vidí, že ľudia to chcú, tak no, človek to robí s láskou, s radosťou. Pevne, že on sa s každým porozpráva. Či je to trojročný chlapec, alebo decko, alebo či je to babka 80-ročná, dokáže sa s každým porozprávať. To nedokáže každý. Aj ja som to viac menej chcela vyzvihnúť, aj treba to, že aj pomôže hocikomu, že samozrejme nie v nejakých extra, ja neviem, v okoličnom, hej, keď som videla, že keď bol so sestričkami, tam nielen, že sa najedol, ale aj pomohol im tú kapustu tam do súda natlačiť, proste pri kmotri sa, nepotrebujete tášku a proste tak charizmaticky proste vie pomôcť, vie, no, alebo keď príde k nikomu a čo robíte, no tak pomôžem vám, že áno, aj posedí, aj naša babka, jeho mama to tak podarene povedala kedysi Patrovi, keď ho priviezol tiež z Levoče, že musím to trošku tak pogorálsky, ale myslím, že budete rozumieť, že to naštievko tak, i do tanca, i do ruzanca. Rozumiete? Takže asi tak, že sa vie aj zabaviť, aj to tak, sa aj vyjadril, ne, že ale zároveň sa aj po primiečnej omši sa vyjadril, ne, že mal babku, ktorá jedna no, to učila, je zase ďalšie, hej. Jedna učila sa modliť a druhá robiť. Lebo keď tak ďakoval nám, hej, všetkým, tak mal kytičky aj pre babky. No a hovoril, že áno, máme jednu babku viac na modlenie a druhú na robotu. Takže asi táto, no, že je ľudský a no, taká tá charizma. Ozve sa, prihovorí sa proste. Nemá problém. Nemá s tým problém. Aspoň čo my to vnímame, lebo tiež nie sme s ním už, ak sme rozprávali, však už je roky preč. Ale ten ohlas, keď človek niekde príde medzi ľudí a on tam pôsobí, tak to ukazuje, že asi to tak je ďalej, jak to bolo. Také zažitky, ako že nám bolo vytknuté, už neboha je, že vyšli z kostola a u nás vlastne boli 3 kaplani. To nebolo ešte v minulosti nikdy. Vo farnosti boli na nás 3 kaplani. No a keď vyšli z kostola po svätej omši, tak babky staré išli ku števovi. A tu nebol nikto. Takže trošku sme dostali, že prečo iba ku števovi tam nejdú, a však my im čo rozkážeme? A že, no bohoslovci, keď ešte boli 3, hej? Pardon, zvolá kapláni? No veď práve, hej. Za to počúvam, že akí kapláni, no, ale, lebo to už tak študovali všetci z Novej Ľubovne 3, hej. To trošku pomiešam, tak, bohoslovci. Takže také to bolo, že okolo neho babky, ako sa má, všetko stiskali to a ako spolubrat bol sám.
Tak on vlastne aj tým, že hral, hej, a fakt sa zaujímal aj o tú ľudovú hudbu. A viac menej som sa mu snažila aj ja vštepiť, aby sme proste však aj o tomto, aj tie tradície. Chodil po babkách, že by diktovali mu pesničky. A to bolo milé, hej. Babka mu doniesla péro, papier, no píš si, Števko, nie, tu si zapíš. Števko zobral mobil, cvakol. Už mám teta napísané. Takže teta nechápala, ako to rýchlo napísal. No dobre, tak všetko. Čo odkázať na záver? Aby naša farnosť smerovala ku Kristovi. Všetci veriaci. Nie len kňazi a najbližší spolupracovníci nás, kňazov tu vo farnosti, ale aby sme všetci kráčali ku Kristovi. Lebo celá farnosť chceme raz dôjsť. Sme farská rodina a preto je dôležité ťahať sa navzájom, modliť sa jeden za druhého, nezávidieť si, ako to pán farár povedal raz, nehrábať na svojom piesočku, ale spoločne hrábať na tej farnosti a spoločne sa doťahovať do neba. To je dôležité. K tomu vás pozývam, seba pozývam a prajem nám všetkým, aby sme raz došli do neba. Modlíme sa jeden za druhého a vyprosujme si navzájom milosti. Amen. Tak ste to s nami vydržali. Po dlhom čase. Ale dobre bolo, nie? Tak vás pozývam aj na budúce. Poďte nás sledovať. Trinitas. Dovtedy však vaše kroky nech kráčajú cestou radosti. Vidíme sa. Čauko.